Dvaja veľmi podobní ľudia, ktorí sa snažia chudnúť, vôbec nemusia mať rovnakú štartovaciu čiaru. Vezmi si dve vekom a postavou veľmi podobné ženy, pani Zuzku a pani Jarku. Obe majú 40 rokov, 80 kg a túžbu shodiť 10 kg pre lepší pocit a zdravie. Lenže zatiaľ, čo Zuzke sa podarilo tých 10 kg shodiť pomerne svižne, zhruba za pol roka, Jarka bojuje so svojimi 10 kg už 3. rokom a zdá sa, že nič na ňu nefunguje. Čo teda odlišuje tieto dve ženy? Odlišný podiel svalovej hmoty a hodnota bazálneho metabolizmu. Spôsob tréningu a výživa pri fyzickej záťaži. Môže rozhodovať o tom, či svalovú hmotu budeš budovať alebo naopak strácať. Podiel tukového tkaniva môže mať vplyv na zápalové markery, účinok inzulínu a dokonca reguláciu pocitov hladu a sytosti. Geneticky, ale do istej miery aj sociálne alebo behaviorálne daná regulácia hladu a sytosti. Je niečo, o čom sa málo hovorí, ale je potrebné hovoriť o tom, že rôzni ľudia môžu mať rôzne odlišné vnímanie nasytenia. Zloženie črevnej mikrobioty predpokladá sa, že ľudia s rozličným zložením črevnej mikrobioty môžu zároveň odlišne utilizovať, respektíve využívať živiny z potravy. Aby toho nebolo málo, k fyziologickým faktorom pribudnú aj faktory životného štýlu. Práca, stres, komplikované partnerské vzťahy, dve malé deti choré doma, nedostatok spánku skrz prácu alebo stres. A tiež mnohé traumy, traumičky a presvedčenia, ktoré si mnohí z nás nesieme ešte z detstva. Hlavne u žien, ktoré už od útleho veku zažívali dietovanie blízkej osoby, odmenovanie jedlom alebo ťažké socioekonomické podmienky. A nejde o to hádzať všetko na detstvo, ale neverili by ste, koľko žien po 50-ke alebo hoci aj po 60-ke nemá spracované negatívne zážitky s jedlom, ktoré zažili práve v detskom alebo útlom tínedžerskom veku. Hovorím ti to všetko preto, že pokiaľ možno máš v okolí niekoho, kto sa trebárs prihlásil do nejakej fitness výzvy alebo programu a zrazu mu všetko fungovalo, zatiaľ čo tebe zjavne nefunguje nič a pýtaš sa, kde robíš chybu, chyba nemusí byť ani v tom programe, ani v tebe, ale jednoducho v tom, že potrebuješ jedinečný súbor podmienok, iný prístup a starostlivosť.